proste ideš a teraz zistíš proste Adren, nie, Adren ti tam začne opäť dávať, počkaj, čo Adren, kámo? Čo Adren, ty si dáš takto na YouTube a dáš si, že how to počkaj, ako trénovať aim CSGO. Dáme si prvý, Michal Average, Kufi Gaming, to som nevidel, nevadí, Kufi Gaming, CSGO tutoriál. Od Counter-Strike Global Offensive to máme tady a do vyhledávače si jednoduše napíšeme aim map. Tak, počkáme, než nám to vyhledá. Tak, máme tady nejoblíbenější jeden týden a dáme nejlépe hodnocené. Tak, si jdeme trošku dolů. A hned druhá mapa aim map. Tak na ní klikneme a vidíte, že nám tady najela mapa. A tuhle mapu zná určitě každý, kdo hrával Counter-Strike 1.6. To prostě zná každý a kdo nezná, tak ji pozná. Tak, si jdeme trošku dolů a dáme odebírat. Já už to mám odebíráno, takže asi tak. Tak, tohle je všechno, co budeme potřebovat k tomuto kroku a přejdeme do CSK. Tak, sami můžete všichni vidět, že jsem pouze Silver Elite. Kapejte to tak, já nejsem žádný dobrý hráč, ale něco už o tom vím, jak bych se ten aim mohl zlepšit a snažím se to předat dál a myslím, že nějací silveráci o tom neví a můžu na tohle video narazit. Takže co vlastně uděláme? Dáme hrát offline s boty, workshop a aim mapu, kde ji mám? Jo, tady. Takže dáme si tu aim mapu, dáme spustit, expertní boty. Přeskočil jsem na čítání mapy a můžeme přejít rovnou na věc. Takže první co uděláme, vykýpujeme všechny boty. To je pomocí příkazu bot, podtržítko kick. Tak, dále potřebujeme si nastavit mapu na 60 minut, aby se nám to pořád nerestartovalo. Takže dáme mp podtržítko mapu, dáme spustit, podtržítko kick. Tak, dále potřebujeme si nastavit mapu na 60 minut, aby se nám to pořád nerestartovalo. Takže dáme mp podřídko round time na 60. Tak a tohle ještě není všechno, pak dáme si náboje Infinite Ammo, dáme si tam dvojku, to znamená, že můžeme vystřelit celý zásobník, náboje se nám objevají, ale vlastně 90 tam zůstane. To je dobře, abyste se ještě naučili vlastně hospodařit se svými náboji. A teď už jenom napíšeme mp podřídko restart game, dáme 1. Tak, ještě si přidáme boty. Tak a to je všechno. To je všechno z nastavení a můžete trénovat. Jo, takže v tom je nesmírně. To už je AWP, to už nemôžem teraz. Ale podľa tohto videa by som mal byť na lepšom svete. Stačí len proste trénovať. Mám si 70 FPS, mám get ready config. Nemám absolútne shine. Absolútne shine nič. Ale viem jednu vec. Stačí byť taký dobrý ako tento týpek. On bude najlepší. Hej. Takže máš už základné info, proste vieš ako trénovať, proste vieš, že proste musíš ísť, hej. Proste trénuješ, že boči sa ťa boja, boči sa ťa boja, hej. Majú rešpekt, vidíš, proste majú rešpekt. Už sa ti, hej, proste už. A ty sa cítiš jak proste pánko. Lebo už aj boti sa ťa boja. Boti, kúkaj. Hej, kúkaj na to. Vidíš ten rešpekt? A ty proste, ty si jasný, ty proste ideš si svoje, proste zrazu už chápeš, že celý ten tvoj svet vlastne úplne ide. Hej, úplne. Máš to halušky jak svinia, že nechápeš prečo sa s tebou nikto nechce hrať, hej? Ale proste už si hovoríš, že
No keď sa už ani Peter Bot so mnou nechce hrať, tak proste asi budem dobrý. Hej. Tak proste si pustíš pesničku a začneš proste kúkaš chvíľku GetRideov stream, však lebo máš ten Twitch, máš tam account, že Pepiček 1111113, vieš prečo 3, lebo si debil, už dvojka sa nezmestila, hej. A normálne si dáš tú svoju obľúbenú, lebo však chceš sa proste nahecovať, hej, nevieš ako dáš pesničku, tak dáš si, že motivational, lebo však máš angličtinu v škole, hej, máš z toho trojky, ale furt proste vieš anglicky. Lebo však PS3 si hral, hej, u kamaráta ste hrali GTAčko, tak vieš proste vulgarizmy všetky. Takže motivational a dáš si, že song, hej, že song, dáš si song, hej, a ideš proste, a cítiš ten tréning pred tebou, hej, proste, pretože prečo by si to nemal robiť, hej. A vidíš bojku, lebo videl si film, hej, z čaju si bol doma na byte, videl si film, dáš si bojku, krv všade, lietali nohy, ale proste čaja nadopovaná, hej, ty si síce bol doma len do 11. Sám a potom prišla mama, bolo to trapné, ale proste si tam s ňou bol a videl si ten film, takže si kúkneš si bojku, lebo máš tam obrazok, tak Pain the most complete fighter in the world, hej, tak si povieš, taký bojka, tak to trénuje, tak musíme tak trénovať, ne? No a teraz si zapneš si to. Up in lights, he just wants to be heard, whether it's the beat of the mic. He feels so unlike everybody else, alone in spite of the fact that some people still think that they Takýto jeden fakt ti stačí. A tebe je úplne jasné, že proste ty už musíš ísť ďalej. Na čo by si sa tu trepal? Na čo by si tu bol? Keď si videl si to? Ja som to videl, ty si to videl? Videl sme to? Hej, proste ti je jasné, že na čo by si sa ty tam trepal niekde v prdeli, keď proste vieš, že to vieš hrať. Hej, vieš, že to vieš hrať, tak čo sa ty budeš proste trepať na nejakom sprostom, tam trápnom, tak proste tebe, chápeš, tebe už úplne v hlave teraz zase to vidíš proste fireworks, hej, proste úplne tam ideš teraz s tým rupsačíkom, proste všetky baby po tebe, chápeš, ty proste po tej škole ideš. A už si teraz tá globálna elita a ty začneš špekulovať, hej, že chcem ja vôbec toto, chcem ja vôbec hrať na GetRideovom onom, lebo však, čo, mám všetko a teraz zase zapneš proste a zapneš zase ten matchmaking. A teraz zase ako si tak uvedomíš, že prehráš 8 zápasov, lebo proste Poliaci, Rusi, Nemci, Ukrajinci a iní a veď tam s tebou hráva. A úplne si z toho celý na vetvi, pretože nevieš, ako máš na to reagovať. No a celkovo prakticky si úplne v prdeli, pretože naozaj pod tým absolútne na to nevieš reagovať. A pointa celého toho, čo som vám tu chcel povedať, je taká, že začneš si meniť nastavenia. Oh, yeah.